dokumenty, dobre, a zverejňujete ich na internet. Tak zmiznite odtiaľto, ale rýchlo. Pozor, nefotím dokumenty. Riešime váš priestupok, z ktorého ste sa dopustili 1.6. Máme tu spis, je to spisovo riešené. Chcete sa vyjadriť? Bude to odstúpené na okresný dopravný Ste nahrávaní. Čo to tu otrčáte? Chcete sa vyjadriť? Čo to tu Chcete sa otrčáte? vyjadriť na správu o výsledku vyšetrovania priestupku? Nie. Odmietate sa vyjadriť, áno? K vám? Odmietate sa vyjadriť. Vám sa má... Odmietate sa vyjadriť? Čo to tu Pýtam sa otrčáte? vás. Odmietate sa vyjadriť? Vám sa budem vyjadrovať? Áno. Vyjadrite sa k priestupku. Tuto máte správu o výsledku vyjasňovania priestupku, ktorá bude zaslaná Zavolám na okresný políciu. dopravný inšpektorát. Zavolám políciu. Dobre? Dobre. Bude to tam zaslané. Máte možnosť sa vyjadriť. Chcete sa vyjadriť? Pýtam sa vás. Som vám povedal, nebudem opakovať. Takže odmietate sa vyjadriť, áno? Vám áno, určite. Takže napíšem tam, že odmietol sa vyjadriť, dobre? A že mi Teraz bráni... nás tu nepoďte, teraz riešime priestupok. Dobre? Upustite od tohto konania. Dobre? Dobrý deň, prosím vás, som na Mierovom námestí, obťažujú ma tu mestskí policajti. Opakovane chcem si ich odfotiť, bráni mi, asi sú v uniforme. A stále ma z nejaký papier mi tu strkajú a mohli by ste mi nejako... Neviem. Mňa nezaujíma, to sú proste ľudia, ktorí nemajú žiadnu dôveru a správajú sa vzhľadom na minulosť, aké má s nimi skúsenosti a stále napríklad chcem si ho odfotiť a on mi bráni, neviem. Siekiel Jozef. No. Pri múzeu. Mestského policajta, ktorý ma tu obťažuje a stále mi bráni. Drží ruku nad môjim fotoaparátom. No, bráni mi napríklad, chcem odísť a dúfam, že môžem odísť. Keď sa vyjadrite. Ja som sa vám Ja sa nebudem vyjadrovať, prosím vás, nejakým týmto. Takže odmietate sa vyjadriť. No, vám určite. Áno? Tak No. ja to tam No napíšem. tak dobre, dajte mi pokoj. Dobre? Áno, napíšte si, čo chcete. Vás Dobre, poučujem ďakujem. o tom, bude tam napísané, Však vy odmietol môžete sa poučovať vyjadriť, niekoho. odmietol sa vyjadriť, odmietol sa podpísať a bude to zaslané na okresný dopravný Ukážte, inšpektorát. napíšem vám tam niečo. Dobre. Takže... No dajte ceruzku a neopravujte ma už. 1.6. na ulici... O čo ide? 1.6. na ulici Súdnej ste išli na bicykli po chodníku. Tuto sa môžete vyjadriť. Tuto podpis, keď ste skončili. Dobre, pán Siekel, je to vybavené. Vybavujte si... Veľmi dobrý známy. Že sa nevieme dohodnúť. Prosím vás, prestaňte, dobre? Vypadnite odtiaľto. Každý máme do svojich starostí. Ja som vám už povedal, pán Siekiel, že nefoďte mi dokumenty. Už ste mi raz fotil dokumenty a ste ich zverejnil na internete. Tak vypadnite odtiaľto, dobre? A nerušte riešenie priestupku. Vypadnite rýchlo. Vy nerozumiete?